Teraz sme trošku naznačili, čo bude nasledovať. Je tu Petra Poláčiková s Topstarom. Ja vám teda prajem príjemné sledovanie. Dovidenia. Celebrity to majú jednoduchšie, na tie neplatí zákon ani pokuty. Takýto názor zväčša prevláda v spoločnosti a my vám dnes odhalíme pravdu. Ale nielen to sa dozviete v Topstar. Vítajte. Starať sa o výzor tenistky Dominiky Cibulkovej je pre stylistu Andrea Kusalíka a vizážistu Patrika Suši Veselého radostná práca. Ale ako vnímajú kritiku? Známe hollywoodske herečky sa spojili pre dobrú vec. V rámci charitatívnej akcie vyzbierali milióny dolárov pre deti zo znevýhodneného prostredia. Čo si o nej ľudia myslia, ju vôbec nezaujíma. Stretáva sa nielen s pochvalami, ale aj s nemiestnymi narážkami. Zdena Studenková je však, ako sama tvrdí, voči ľudskej neprajnosti imúnna. Herečka Blake Lively sa na chvíľu stala režisérkou. Do hlavnej úlohy obsadila prekvapivo speváčku Taylor Swift. Už túto nedeľu odlieta Miss Slovensko 2020 do Portorika na svetové finále súťaže Miss Sveta. Veľkolepá udalosť sa uskutoční 16. decembra a my samozrejme budeme krásnej Leone držať palce. Herec Will Smith má za sebou náročné obdobie. Pre úlohu vo filme musel totiž pribrať a opätovné zhadzovanie mu vôbec nešlo tak jednoducho, ako si to pôvodne predstavoval. Herec Braňo Deák mal ťažkú nohu, vyhol sa pokute za rýchlosť? To sa dozviete už za okamih. Speváčka Zuzana Smatanová roky ukrývala pred verejnosťou tajomstvo. Je dobrým anielom a pomáha tým, ktorí to naozaj potrebujú. Platia pokuty policajtom aj známe hviezdy? Hlasná hudba zrejme vyburcovala k rýchlejšej jazde aj sympatického herca Braňa Deáka. A tak toto dopadlo. Zajtra si užite voľný deň a s celebritnými pikoškami sa prihlásime opäť vo štvrtok. Dovidenia.